si bola relatívne nedávno aj na tom svetovom finále. Ako si možno tam vnímala tú konkurenciu a či to tam bolo dravejšie a možno také závidenia hodnejšie ako tu medzi vami v tom slovenskom finále? Musím povedať, že to sa asi nedá porovnať, alebo teda ja to neviem porovnať, nakoľko tu je 12 dievčat, 12 finalistiek a jedna teda je tá kráľovná. Tam nás bolo 70, čiže bolo naozaj ťažké počas tých skoro troch týždňov spoznať každú jednu a tak nejak akoby urobiť si nejaký obraz o nej, porozprávať sa s ňou, však len ahoj, ahoj. Takže by som, asi to neviem porovnať, že či tam je väčšia konkurencia. Priam skôr som mala v mojom ročníku pocit, že sme tam boli naozaj že kamarátky. Vnímaš nejako to, že máš ešte tú nálepku Miss Slovensko, alebo myslíš, že už si sa toho nejak zbavila za tie roky? Tým, že som bola v takom jubilejnom ročníku Miss Slovensko, a ešte aj v roku 2022, a ešte aj v roku, ktorý teda čelil covidu, takže je to taký pamätný ročník a myslím si, že týmto budeme zapamätateľné navždy a áno, stretávam sa s tým stále, mám také označenie, že som bola v Miss Slovensko, som tá miska a... Ale ja som na to hrdá. A čo ty a muži, vnímame, že si stále single, ale je to tak naozaj, alebo už je niekto, kto si ťa získal? Ja a muži, je to stále taká akože otázka, však asi viete, že áno, mala som veľmi taký mediálny vzťah a či už mám niekoho, alebo nemám, tak proste som sa rozhodla po tejto skúsenosti, že nebudem medializovať takéto informácie. A myslíš si, že je náročnejšie vybudovať si nejaký vzťah a možno začať veriť niekomu, keď si mediálne známa a vedia ľudia o tebe, že si tá miska, ako keby si bola no-name persona? Ja si myslím, že áno, nakoľko dnes sila sociálnych sietí je naozaj veľmi silná. A nie všetci ľudia tam sú úplne najlepší a najprajnejší a píšu pozitívne komentáre, čiže aj z tohto dôvodu som sa rozhodla proste nejaký taký svoj súkromnejší život proste nikam nepridávať, lebo nikdy neviete, kto je tam na tej druhej strane, kto píše tie komentáre a jednoducho na čo.